mimoriadne spravodajstvo. V obci Plavecký štvrtok sa nad ránom rozžiarila obloha. Záblesk nad jazerom trval niekoľko sekúnd. Svedkovia tvrdia, že videli nezvyčajný jav pripomínajúci UFO, ktoré pristálo a doslova zmizlo z dohľadu. Iní hovoria o návšteve mimozemšťanov z inej planéty. Situáciu sledujeme, viac info prinesieme v ďalších správach. Máte ten pocit, pravdou je, že zem sa točí. Na zemi sme my všetci, zvieratá, rastliny a kopec iných vecí. Vedieť chcem, či vo vesmíre kde si žijú iné deti, sú mesta a lesy. Možno sú tam v diaľke niekde skrytí a možno to vie iba i ty. Hej, volám všetky planéty, pýtam sa, či tam niekto je a či nás sleduje. Koľko planet poznám? Odpoveď je ich celý zoznam. Otázka: a majú svoje mená? Odpoveď: veď kto ich nemá? Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter. To všetko sú mená, tomu ver. Saturn, Urán a Neptún tiež. Na spameť ich teraz všetky vieš. Hej, volám všetky planety, pýtam sa, či tam niekto je a či nás sleduje. Ty si kokoro. Ja ti nerozumiem, je vás viac? Aha. A kde bývate? Tam. Čo tu robíš? Pokazila sa ti loď? Aha. Oňa. Súčiastka. Aha. Aha. A nevája? Či ma počuješ? Ahoj.